Voláme sa Michal Pruchan, Peter Barat, Mária Čunková, Viktória Orendášová. Sme žiaci 3. ročníka. Dnes by sme vám chceli porozprávať o ročníkovom projekte Môj rodný kraj. Už tradične je tretiacky ročníkový projekt venovaný poznávaniu našej vlasti. Ani tento rok tomu nebolo inak. Navštívili sme ranč v Trnave pri Laborci, kaštiel Humenom a končili sme to rovnako krásnym kaštieľom v Trebišove. Vypočujte si, čo všetko sme zažili a čo nové sme sa dozvedeli. Trnava pri Laborci. V septembri sme spolu so spolužiakmi zo školy navštívili krásnu obec Trnavu pri Laborci. Nachádza sa tam malá farma, kde majú veľa zvierat a koníky. Keď sme prišli, privítala nás teta, ktorá sa stará o kone. Potom sme si mohli pohľadkať koníka. Bol veľký a mal krásnu lesklú hrivu. Boli tam aj iné zvieratka. Najlepší zážitok prišiel, keď sme si mohli vyskúšať jazdu na koni. Bolo to super. Cítil som sa ako v rozprávke. Bol to najkrajší deň v mojom rodnom kraji. Náš rodný kraj je ten najkrajší na svete. Kašteľ v Humenom. V Humenom máme krásny kašteľ, ktorý je ako z rozprávky. Kašteľ je starý, ale veľmi pekný, ako by v ňom stále bývali kráľi a kráľovné. Vnútri sme videli starý nábytok a obrazy, ktoré viseli na stenách. V jednej izbe sme dokonca videli starú knihu, ktorá bola asi veľmi vzácna. Všetko vyzeralo, ako by sa čas zastavil. Kašteľ má krásnu záhradu, v ktorej rastú stromy a kvety. Keď sme sa tam prechádzali, videli sme veľké sochy, ktoré stáli medzi stromami. Je to miesto, kde sa naučíme veľa o minulosti. A som veľmi rada, že sme takéto miesto navštívili, pretože je to kúsok nášho rodného kraja, ktorý je plný histórie a krásy. V máji sme boli na exkurzii v Trebišove. Navštívili sme kaštieľ, v ktorom je aj múzeum. Pani sprievodkyňa nám rozprávala o histórii kaštieľa a o tom, ako sa tam kedysi žilo. Videli sme rôzne starožitnosti, vypchaté zvieratá a staré poľnohospodárske stroje. Boli sme aj pivnici, kde sme si prezreli zbierku tokajského vína a prístroje potrebné na jeho výrobu. Výlet sme ukončili nákupom malých suvenírov. Táto exkurzia sa mi veľmi páčila, rovnako ako ostatné. Naša vlast je krásna a plná úžasných miest. Majme ju radi a chráňme si ju. Ďakujeme za pozornosť.